Dobra, Nordolak, gotowi? Gotowi? Walka! Postupuje Nordolak. Hamos nastupi Tapirov, polska skupina Zutri versus Sigur. Pripraví sa Siváci versus Slavibor. To je žena. To je žena, že? Aj. Zvedám, že si... To není žena, to je bojovnička. Amazonka. Kde má luk? Sice má oštěk. Ne, to nie je ako, ako práce s Luzovou. No ten je bosý, dívej. Máme pravidlo, že dobytky proste ženy nechodia, takže ostávajú štyria bojovníci. Dobre, máme náhradníka. Škoda, no má výbuča, ktorý je na prvé. Tieto strany je zákony. Čo tie zákony o tie ženy? Chceš ju mať teraz doma takú na mosúrenú? Ale tak to nie. Mohli ju nechať. Ale keby začalo tu mať cez tri výbuča, tak asi by si to rozmyslel. Ale nechceli volať. Ani si sa nepríšiel. Ani neprosí. Boj! Ale nedostane po tých dvoch. O, ty dobre začali. Ani medu. A to preto, že ste ženu nechali bojovať.